Takže dobrý deň, nudil som sa tu, som na jednom serveri môjho kamaráta Domina. Domino, pozdrav. Čaute. Dobre, ak ste ho počuli, tak hej, ak nie, tak nie. Idem to tu odpaliť, uvidíme, či nám vypne server. Tak začneme, no ešte vám to ukážem z vrchu. Z vrchu to vyzerá asi tak. Ja sa tam idem pozrieť. Radšej nie, lebo to vypne. Dobre, tak toto tu urobíme takú odpaľovaciu väžu. To bude táto. A ideme na to. 3, 2, 1, čínska raketa. A ide to. To bude maškaráda. Juhu, už to ide. Počujem, toto je veľká dedina, to mi bude trvať. Už to buchá. Ide to. Prečo sa odpojil? Ja som sa neodpojil, lebo to vyplo. No super. Takže nevydržal ten server. Tak sa tam aspoň pozrieme na to, čo z toho zostalo. Ak sa tam pripojím. Ešte to vybuchuje a ja mám súrovývor. No nič, tak ideme. Game mode 1. Aspoň dúfam, že som dal game mode 1. Hej, ale počkajte, teraz to z začiatku bude sekať, ale keď už vidíte, že je to dosť kokso, riadna diera. No. Ukážem vám to všetko z vrchu. Ospravedlňujem sa, že nemohli ste si to užiť naplno, lebo ma vyhodilo zo servera. Ale vyzerá to fajne. No, už, dobre. Teraz vám to ukážem z vrchu. Takže kedysi veľká hora, áno. Kedysi riadne veľká hora. Je teraz taká troška menšia hora. Dobre, tak video dám na YouTube. Čaute. Takže čaute, to je pokračovanie z TNT dielu. A máme tu TNTčko v každom dome. A ideme to odpaliť. Neviem, kto to odpalí. Kto to odpalí? No, dobre, tak to odpal. Môžem od 10 do 1 počítať po anglicky? Nie. 10, 9. Dobre, to stačí. Dobre, a chyba. Žiadna chyba. Ale je to chyba. Nevieš to, zachránim to. Ty kokso. Hej, tá tvoja diera tam bola väčšia než táto? Nejako čudne to vybuchuje. To je stále čudné. Asi sme to nedomysleli úplne. Čo? Sme to troška nedomysleli. Nevadí, ale ja som Ale povedal, že je tam dosť tých rudých. ty kokso, mne sa to zdá troška veľké. To človek to stolko, kto tu dal toľko TNTčka. Ja. Ty kokso. Ty kokso, my sme, niečo sme našli, Mariánsku prekopu. To sú stíhačky Star Wars. A toto má znamenať čo? Všetko vybuchuje. To je dobre. Hej, tá Mariánska príkopa je pekne veľká. Aha, ja sa teraz pozerám na tú dedinku. Chudáčik dedinka. Lebo čo z nej utekajú obyvateľia, zabíme ich, zombíci. Kryjeme obyvateľov, zhodím ich tam dole, to je ich nový domov. Ty kokso, veď tu už nič není, a stále tu niečo vybuchuje. Toto je môj ostrov nový. Poď mi ukázať ten tvoj, je väčší než toto? No asi nie, kurník. Už niekde zombie búcha na dvere. Sa nemusím ani ísť pozerať. Tuto. No, vidím ho. Na stínku buchla. Tak, ešte ako nakoniec, veľký rámus. Tam spolu nech sa pohrajú. Zombie s villagerom. Ups, ja mám pekný bug. Doprajem im súkromne. Ja som bugnutý, ale nevadí. Toto je koniec videa, je to pekné video, tu vidíte, našli sme aj Mariánsku prekopu. Tak, dovidenia.